Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu ideme si zase urobiť reakciu. A ideme si urobiť reakciu asi o 2 dní alebo 3 dní staršie. Áno, nebol som až aktívny na reakčnom kanále, ale to je jedno. Budem sa tomu viac venovať, lebo ja som sa najprv venoval Wrestling už teraz a tak. Potom sa tu takto sa a také. A také sa tu stali také vecičky malé. No. Takže tak, no. Takže ideme si pozrieť Agenta Seviho, lebo vydal nové, Agenta Seviho, ktorý vydal, mal by vydať nové video, pokiaľ viem. Takže musíme sa pozrieť, máme filter. Veľa u neho odber, mám asi u neho odber. Ale mám. Bo to som nám... No i on vydal, áno, prečo mať ďalej, čo ako pokračujeme z YouTube. Ja som to už videl takú, nie že pozeral, iba som to tak, no takže ideme si to dať tak. Moje meno sa vyjadra Tomá. Ďalšom ja. V dnešnom videu si povieme o tom, jak som dostal moju novú klávesnicu na Vianoce, či som zlepšil moje edity a či plánujem pokračovať v YouTube, lebo... No to ma najviac zaujíma, čo plánuje pokračovať v YouTube. No, klávesnicu máš peknú. Akože podľa mňa sa ti zlepšili skilly. Neviem, prečo by sa ti mali zlepšiť skilly, keď máš novú klávesnicu, ale možno to tak nejak vidíš ty, ale ja neviem, ale asi máš také isté skilly, alebo si sa možno kúsok vylepšil, alebo si candidate Fortnite, no. Zatiaľ vyzerá, že nevychádzajú čas videa. Poviem si, prečo nevychádzajú? No a to ma zaujíma. Viem, akože máš tam teraz 3 videá celkom, máš tam pár shortov, možno máš aj kvalitnejšie videá. Teraz bola aj taká jedna drama, ne že drama, ale okolo mňa s agentom, ale myslím akože usmierenie, nie, ale proste sa ešte sme sa dohodli na niečom. Jo, môžeme ísť na... Takže, prvá vec. To sa už rovno môžeš odhaliť, už to vidno ti krk, videlo ti tam kúsok hlavu, vlasy, vidno ti ruky, vidno ti toto, vidno ti tam to, takže sa už môžeš odhaliť. Som dostal túto klávesnicu. Je to 60% na Watchart Wakizashi. Dnes datum, ktorého to točím, je 5.2. Aha, hej. Takže v Európe to 2025. Áno, máš akože, vidíš, tu môžete sa už rovno odhaliť, ja už som odhalil, vlastne, že to je zbytočnosť. Tá klávesnica je akože áno, podporuje toto, je to pekné, aby som si ju možno kúpil, ale mám notebook, takže to je zbytočnosť. Pre mňa. Ten piatok to ubehol tých viac. To je úplne jedno. Takže, Pravda. odtedy som si dal nové bindy, novú klávesnicu, novú myšku, nové sluchatka. Tak by si mohol ukázať tú myšku. Tvoje, moje náhradné. Takže mám veľký upgrade a uvidíme, či sa moje edity zlepšili odkedy som robil tie shorty. Plánujem presne so shortmi začať. Konečne. Dodal si srdce na moju radu od srdca. Full time točiť videa. Takže full time, nemusíš točiť videá, zvlášť, že nikto netočí pravdivé videá každý jeden deň, lebo tým pádom, keď každý jeden deň točíš videá, budeš mať menej zaujímavých na tých videách, lebo musíš si proste, aby tie zaujímavky ti nabehli, preto ja napríklad točím jeden deň, natočím, druhý deň pauzu a takto točím, že aby si mal 2 dní pauzu, tak. Takisto som nemal čo, lebo som sa musel sústrediť na školu. Tak, že to je pravda, ale ber, že si nebol v škole, musím zapojiť, nebol 2 dní alebo 3, koľko bol v škole, nebol. A to je tak, no akože teraz budeme mať písomky, ja som nebol spolužiak, teraz budeme mať dosť písomek, takže asi v pondelok neočakávajte video ani stredu. Možno pondelok vidím po písomke, ale to by že mala šanca, no takže ideme, počkajte, tak. Aj, čo to robím? Ale konečne je to tu. Takže my ideme na to. No konečne. Konečne. Po 2 mesiacoch. Ako po 2 mesiacoch? Aké po 2 mesiacoch? Hej, čavo, počkaj, čavo. Hej.
prečo som editovať? Počkajte. Jo. No, ideme. No. Mám za túto filmku, hej. Filmová klasica. Neviem, či je dobre vidieť. Hej, tak si ju teraz zapojíme. Ty kokos. Si. Funguje veľmi dobre, hej. Počúvajte teraz, bude fajn. OK, Edit ukáž. takže idem na to. Hej, Ty kokos. dobre. Ideme dole. Resetneme si buildy. A ideme. Alebo ty napoď, ukáž sa. Mám teraz aj nové bindy. A budem editovať blbo, lebo keď pospám, tak neviem dobre editovať. Takže budeme potrebujem na tým zapracovať. Pravda? Ale taký dobled vydám bez problémov. Tak ukážem ti to doporučujem, keď nám. Ako nevieš, ako ja rozprávať, keď dohoduješ, tak ti doporučujem buď urobiť tak, že budeš buď rozprávať, alebo sa proste, že si zober, keď natáčaš videa, si zober a ľudí si zlepšuj sa a rozprávaj si sám pre seba. No. Taký dobled už dám bez problémov, takže je to dobre. Ešte sa učím ten triple edit. Ale ten tiež za možno taký mesiac, aby som mohol vidieť. Takisto mám novú myšku, je to taká GX Trustka, 80 gramová, made in China, klasika, každá vec. Takže teraz mám klávesnicu Vachat Wakizashi a predtým som mal klávesnicu SteelSeries Apex 3. Prečo som nechcel tú Apexku a išiel som do iného? Môj príbeh. Zaradil som, nie, takto nechcem. Proste išiel som s ocinom do Elektra, tam som si pozeral klávesnice. A videl som, že tam túto klávesnicu za 30 €. Dobre. Super, hej. 30 € není málo, akože nie je to veľa. Kúpiš za 30 €, akože pohode kúpiš kolesnicu, beriem, že kolesnica, máš počítať, že až Fortnite výborné a Dobre, lebo mi to zavadzalo a som dosť dlho nedal nejaký dobrý kaup s ňou, lebo vždycky proste pri fajte sa mi stalo, som mal takto a nešlo ešte dať tu takto, hej. Ja som si nemohol posunúť tak, kde ja chcem, lebo potom vždycky tu mám môj mobil. Proste ho inde nemôžem mať, ja som na to už zvyknutý. Neviem, jak to miesto s 4 kilmi, potom FNCS Wildcup, potom tam som mal tiež nejaké miesto s 4 kilmi, hej, to nikoho nezaujíma. No ne. Takže preto som išiel do, neviem, či to môžem povedať jak upgrade, alebo neviem, či to je profit ako taký. Hej, ale, dobré, ale určite je to lepšie. Potom mám také sluchatka, to som dostal na Vianoce, konkrétne ten som používal domov, ale moja matka nepoužívala, že si ich dám na uši, hej. Jedna, tak som dosť pravidelne, tak som si kúpil iba také random veci, kompa, hral som si, hej, nehral som kompetitívne. Hral som troška arenky, no, nejaký ten contender som si dal tam vždycky a to bolo všetko, hej, 500 pointov, hej, potom už ma to nebavilo viac pointov dávať. Ale teraz už tryhardím tie ranky, som čempán, túto sezónu mi to stačí. Áno, nechceš dať, aby si mohol dať Anil svoj. Koľkaty. To sezóny, čo končí za takých cca 10-15 dní. Takže keď si to urobil, jedného čempa, alebo aspoň elita, a to je v OG. Mám na Blondriu v tuto. V Lodoch. Ale to nestačí. Stačí mi čemp, potom Gold 2 z jednobuildy nechrávim, niekedy som hrával, už ma to nebaví.
Potom našiel som si nové duo, No, za čo som rád, lebo z nej som dal čempa. Poznal som ním dlho. Velice dlho. Takže preto som si, on bol aj preto moje duo, ale prišla nabídka, že jen taký jeho spolužiak, že či nechcem moje duo. Dobre, bolo lepšie, ja to tak kľudne, hej, ale bol strašne toxiká. Tak potom som minulé už na 2 dní tie Francíňavska nebavili, ten posledný vík a proste silnul som to, hej. Proste mi to bolo úplne jedno. to je také zajímavé, že proste tí ľudí ako zaujíma Fortnite, akože pritom sú aj 1 500 je Redditko, GTA, Roblox, Minecraft, FIFA, hokej, UFCčko, sú proste akčné hry, toto, ale proste ľudia iba Brawl Stars, toto, ale ľudia grandia Fortnite, neviem prečo, akože, viem, že to je Fortnite ako Fortnite, ale akože, kámo, je to najlepšia hra, vole. Takže, tak. No to akože od témy som išiel, ale proste iba tak sa prečo stále Fortnite, iba že čo mohli ísť vyskúšať iné natáčať videá možno. Ale keď je Fortnite, keď je to tak asi Fortnite, no. Tak ma dropol a to bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, lebo našiel som si nové duo a úplne kámo. Jak sme boli proste úplne sme kukovali, dali sme toho čempa, s mojím duom máme teraz čempa. Takže tak no, takže sa mi podarilo dať čempa. No, a čo ku tomu, či končíš, nie? Chcem dať ešte jedného čempa v tých dvojích, jak sa to volá, No, Season 2, 2001 som nehral, lebo ma to nebavilo, ale Season 2 ma baví viac, keď teda toto. Stále ma séria, že to nie je rozbej, hej. Takže to je to. Takže... Tak. A ešte otázka, či budem pokračovať? No. Alebo či skončím. konečne sme sa ku tomu dostali, Ježiši, už 8 minút debatuješ, ale ku to čo, ako? Pokračujem na YouTube, ale nie, alebo nie. No. Ku najdôležitejšie veci dostávame až tak neskôršie. Čím? YouTube ma baví, ale teraz proste nemám čas, hej. Pozdravím sa. No či ideme? A teraz som najväčší Roblox account. Začal práve Roblox kámo. Roblox. Hej. No to pravda, lebo sa na to Ku všetko. Kuponku sa chcem vrátiť od novej sezóny, teraz dám Pauzu. nie pauzu ako pauzu, ale tých 10 dní už nebudem tak veľmi hrať fonko, lebo but why, hej. Mám čempa, Andrejo, nedám proste, tam už sú dobrí hráči, lepšie, ja oveľa. Takže si dávaš pauzu na 10 dní, keď to chápem. Ináč keď si povedal, že si sezóna končí o 10, ne? Takže si končíš. Takže si dávaš pauzu, keby. Nie, že končíš, ale tak. A najlepšie bolo lepšie ako ja, hej. Áno, tak to tam bol aj čempovia, hej. Takže s YouTubeom pokračujem, ale zase toto bude... nebude, lebo začínam novú sériu, ale hento séria, ak skončí, tak to bude na chvíľku posledné video. Lebo budem potom točiť sériu, ďalšiu. Je Road to Champ, tak Andrew nemám šancu, ale Champa už zvládnem. Je Road to Champ môžem zrobiť. Prvýkrát, keď som dal tentokrát, som že wow. No to by bolo koniec. Takže pochopili sme, že dával si pauzu na 10 dní, takže nie, máš 64 kart, máš 30, no, takže akože, keď si povedal, že prestaneš shortami, tak hej, a tak, že by som sa vyjadril ku tomu, že na mojom videu si napísal, že, že to je technobar, áno, som napísal niečo zle, no a to je jedno, ale vyjadril sa ku tomu, že je short kanál, takže ja by som sa poprosil, neospravedlňujem, že som short kanál, lebo sa pozrieť na svoj a potom na môj, nechcem nikoho uražiť, ale prosím, neospravedlňujem, že som short kanál. No to by bolo koniec, dajte like a odbeh, budeme sa pri ďalšom videu.